Ahoj, Paťku. Čaute ľudia. Oni vidia na pivo. Čaute ľudia, toto je nové video. Nové naše dobrodružstvo, sme v lese. Vidíš, mám aj polovnícke oblečenie, aj vysielačku máme. A akurát sme preskúmali tento posed. Tam je to krmovisko. Tam je krmovisko pre zvieratá. Ako vidíte. Potom dám ešte druhé video, ako sme boli hore. A niektoré stromy sú tu chore. Opoď ma potom. Tam máš do takú kamerku, odpoď ma. Čo ešte? Paťo, choď tam aj ty. Ty si sadkaj tam. Hehe. Žaržo má svoj samou sanku. Dobre. Môžeš, nie, ešte nie. Dobre, stačí takto. Môžem? Môžeš. Máš? Dobre. Ešte točíš? Nie.